Koľkokrát si zažil, že si na ulici uvidel krásne dievča a neodvážil si sa k nemu priblížiť? Koľko príležitostí si premeškal? Ak si pozrieš toto video a začneš používať techniky, ktoré sú tu vysvetlené, zaručujem ti, že sa už nikdy nebudeš musieť pozerať na ženu svojich snov, ako prechádza okolo teba. Existujú dva druhy chlapov. Prvý sa bojí baliť cudzie dievčatá. Vždy má perfektnú výhovorku na to, prečo niečo neurobil. Ach, nie je až taká skvelá. Má tam svoje kamarátky. Určite má priateľa. Tieto výhovorky slúžia iba na to, aby sa nemusel postaviť tvárou v tvár vlastnému strachu. Aby si nepoškodil náhodou svoje vlastné ego. Títo chlapi sú zraniteľní. Očakávajú, že ich niekto zoznámi s dievčatami. Stretávajú sa len a len výlučne prostredníctvom známych. Títo chlapi majú oveľa menej možností, keďže majú obmedzený počet žien, s ktorými sa stretávajú. Sú pre nich aj viac nídy. Majú menej odvahy byť jedinečný, menej odvahy ukázať sa, pretože stávka je oveľa vyššia. Vždy majú na pamäti, že túto príležitosť nesmú premárniť. Z tohto dôvodu sú stiesnení a je pre nich ťažké získať si pozornosť dievčat. Ich ego ich často chráni, ale v hĺbke duše vedia, že sa boja. Boja sa priblížiť k ženám. Druhý typ chlapa je sebavedomý. Ak sa mu nejaké dievča páči, neodkladá príležitosť ísť za ním. Preberá nad situáciou kontrolu. Urobí všetko preto, aby si našiel partnerku. Urobí čokoľvek, aby bol jeho život šťastný. Jeho možnosti sú neobmedzené. Vie, že ak sa dáme nepáči, alebo sa k sebe jednoducho nehodia, nebude na ňu tlačiť. Nie je vydaný na milosť. Preto ho ženy milujú. Vidia, že jeho život nie je len o nich. Vidia, že má aj iné možnosti. Preto ho považujú za cenného. Ktorým chlapom chceš byť? Musíš si uvedomiť jednu vec. Ak chceš vybudovať vzťah svojich snov, musíš byť schopný zoznamovať sa bez zábran. Takto si môžeš vybrať, s kým chceš byť a nie, že váš život len tak dá náhodne dokopy. Ak si uvedomuješ, že máš na výber, že nie si vydaný na milosť a nemilosť svojej súčasnej partnerke, môžeš si s ňou vybudovať stabilný a úprimný vzťah. Nezostáva s ňou z donútenia, ale preto, že ti na nej naozaj záleží a miluješ ju. Koľko poznáš ľudí, ktorí zostávajú so svojím súčasným partnerom, pretože neexistuje nikto lepší? Napadlo mi niekoľko takých. Dúfam, že som ťa dostatočne povzbudil a teraz sa pozrime, čo presne musíš urobiť. Osloviť dámy je jednoduché. Samozrejme iba vtedy, ak si už prekoná svoje obavy z nich. O prekonávaní strachu som už natočil video, tak si ho určite pozri. Odkaz naň bude uvedený v popise. A čoskoro pripravím samostatné video s konkrétnymi tipmi, ako prekonať strach z randenia. Ak to nechceš premeškať, prihlás sa na odber. Predpokladajme teda, že už nemáš strach z randenia s dievčaťom. Ale stále sa vynára otázka, ako ju osloviť. V skutočnosti máš dve možnosti. Prvou možnosťou je naučiť sa rôzne zvodné a lichotivé vety a vyskúšať ich. To odporúčam, no zároveň aj nie. Má to veľké pozitívum, a to, že budeš mať menej výhovoriek. Nemusíš premýšľať o tom, čo povedať dievčatám. Pristúpiš k ním, povieš svoj pripravený text a aspoň sa dostaneš do rozhovoru. Avšak nevýhodou je to, že to nie si ty. Toto je len naučený text a veľakrát na to prídu aj dievčatá. Nehovorím, že to nefunguje, ale nie je to skutočné. Ďalšou nevýhodou zapamätaných textov je, že konverzácia potom zvyčajne zamrzne. Keďže nie si pripravený na náhodné situácie, často nevieš, ako posunúť tému ďalej. Odporúčam, aby si zapamätal jeden alebo dva texty, aby si mal po čom siahnuť, keď ti nič lepšie nenapadne. Napriek tomu odporúčam, aby si mal aj dynamické riešenie, situačné a úprimné. Bude odrážať tvoju osobnosť, nemusíš sa pred druhou osobou pretvarovať. Ak sa budeš riadiť systémom, ktorý ti poskytnem, budeš môcť byť sám sebou v každej interakcii. Existujú dva spôsoby, ako osloviť dievčatá. Priamym alebo nepriamym spôsobom. Priamy znamená, že vyjadruješ, že sa ti páči a nesnažíš sa svoje úmysly skrývať. Nepriamy je implicitný. Tu sa obrátiš na dievča s nejakou frázou. Pri priamom prístupe viac riskuješ, ale vďaka tomu budeš pôsobiť sebavedomejšie. Ak sa takýmto spôsobom budeš k dievčatám približovať, po chvíli sa skutočne staneš sebavedomým. Ďalšou výhodou priamého oslovenia je, že oveľa rýchlejšie zistíš, či máš u dievčaťa šancu. Je tiež jednoduchšie vyhnúť sa friendzone a zisteniu, že má priateľa po pol hodine rozhovoru. Pozrieme sa na nepriamy prístup.
Netreba k tomu nič iné, stačí len položiť otázku. Jednoducho sa rozhliadni po svojom okolí a nájdi niečo relevantné, čo by si mohol spomenúť. Ak si v kaviarni a stojíte v rade, spýtaj sa na jej názor. Ahoj, ochutnala si niekedy ten trojitý mega čokoládový muffin? Ak práve idete oproti sebe na ulici, zastav ju a spýtaj sa. Videla si v poslednom čase nejaký dobrý film? Alebo sa jej spýtaj na cestu. Ak si v nočnom klube, pokojne pristup k dievčaťu a spýtaj sa ho, či nevidelo niektorého z tvojich priateľov. Potom, čo odpovie, povedz jednu alebo dve vety o tom, prečo si sa na danú otázku opýtal. To ti pomôže posunúť konverzáciu dopredu. V príklade s kaviarňou môžeš povedať, že si zvedavý pretože si celý deň pracoval a máš chuť na niečo naozaj chutné. Alebo ak sa pýtaš na film, môžeš povedať, že chceš ísť večer s priateľmi do kina a neviete sa rozhodnúť, čo budete pozerať. A k tomu príkladu v nočnom klube. Pokojne povedz, že si stratil svojich priateľov a cíti sa úplne bezmocný, pretože musíš žiadať o pomoc také pekné dievča. Tieto príklady sú dobré, lebo jej dávaš možnosť, aby sama pokračovala v rozhovore. Môže o tebe zistiť ďalšie informácie, napríklad to, že máš prácu a priateľov. Odtiaľ je už veľmi jednoduché pokračovať v konverzácii. V mojom online Socialize kurze ťa oveľa podrobnejšie s konkrétnymi cvičeniami krok za krokom naučím, ako sa zoznamovať. Je to pre tých, ktorí sa nevedia ani poriadne spriateliť. Od reči tela až po small talk a rozprávanie príbehov ťa naučím všetko o tom, ako komunikovať sebavedomo a charizmaticky. Socialized nie je kurz flirtovania, ale naučí ťa pevné základy, po ktorých bude pre teba flirtovanie detskou hrou. A ak chceš dámu osloviť priamym prístupom, stačí ju pozdraviť a pochváliť. Kompliment by mal byť relevantný a ak môžeš, pridaj aj nejaký postreh. Zabudni na ahoj, si pekná, ahoj, si sexy, vyzeráš dobre a podobne. Hľadaj niečo špeciálne, čo sa ti na nej páči a vyzdvihni to. Ahoj, nemohol som si nevšimnúť tvoju chôdzu, musíš byť tanečničkou. Ona na to môže niečo povedať a ty môžeš položiť otázku a môže sa medzi vami začať rozhovor. Najjednoduchšie a najúčelnejšie zo všetkých. Ahoj, nemohol som si ťa nevšimnúť. Volám sa ... Som úplne ohromený tvojou veselosťou, tvojim úsmevom. Tvoj úsmev je ... Je úplne jedno, čo povieš. Pri každom oslovení je dôležité povedať to, na čo si ona pravdepodobne myslí, že ty myslíš. Povedz, čo je zrejmé. Dám ti príklad, ľahšie sa to vysvetľuje. Pristúpiš k dievčaťu a povieš: Ahoj, máš krásne vlasy. Čo ju napadne ako prvé? Ježiš, ten chlap je hlúpy, creepy, pozerá sa mi na vlasy na ulici. Ale hneď ako to vyslovíš, nastáva úplne iná situácia. Už vidí, že taktiež pociťuje zvláštnosť situácie. Cíti, že aj ty si normálny človek ako ona. Ahoj, som si istý, že sú to tie najhlúpejšie creepy slová, čím ťa oslovím, ale máš krásne vlasy. A už nie si creepy chlap. Uvedomuje si, že je to divné, čo si povedal, a už to nevisí len tak vo vzduchu. Ba dokonca sa tomu môžete začať smiať. Je pravdepodobné, že ti povie: ver mi, už som počula aj viac creepy veci. Povedal si to, čo je zrejmé a obaja sa budete cítiť lepšie. Ahoj, viem, že je to trochu náhla otázka, ale vedela si v poslednom čase v kine nejaký dobrý film? Je to tak jednoduché, odtiaľ je to už na tebe. Na začiatku ti možno nenapadnú žiadne dobré úvodné vety. O to sa ani na chvíľu nestaraj. Najjednoduchší spôsob, ako si to precvičiť, je ísť niekam na prechádzku, pozorovať okolie a premýšľať o tom, čo by si v danej situácii povedal cudziemu dievčaťu. Čím viac budeš cvičiť, tým rýchlejšie bude tvoja myseľ pracovať. Takže na konci videa si zapamätaj toto. Ak sa neodvážiš osloviť dievča, pretože sa bojíš odmietnutia, v podstate odmietaš sám seba. Nedal si tomu úbohému dievčaťu ani šancu povedať ti nie. Ďakujem za pozornosť, ak sa ti to páčilo, daj like a prihlás sa k odberu. A nezabúdaj, kurz nájdeš v popise. Dovidenia na budúce, ahoj.